Čo má človek robiť, keď sa všetko, za čo celý život bojoval, zrazu ocitne v troskách? Keď prestane veriť nielen ľuďom okolo seba, ale aj sebe samému? A to len preto, lebo niekto povedal, že nehrá fér. Čo má robiť, keď zistí, že život ho vyradil z hry? Vrátiť sa späť a silnejší ako kedykoľvek predtým. Moderná krajina potrebuje ľudí, ktorí si veria. A banku, ktorá verí im. Slovenská sporiteľňa.